By som skôr bol radšej, keby ste napísali pekný článok o rodine pána Šimečku. Urobte to. No urobte to. Neurobíte to nikdy. Není to hanba. No není to hanba. Ešte raz. No vidíte, a neurobíte nič, lebo ste volička progresívneho Slovenska. Bodka. Jak môžeme takto fungovať? Ako môžeme takto fungovať, že takýto dvojitý meter nám tu nastavujete? Čokoľvek, ja zoberiem do ruky nejaké pero a vypisujete, že mám drahé pero v ruke. To je veľká téma pre vás, pre všetkých. Fico má v ruke drahé pero. Tak keď ste premiérom a máte narodeniny, tak zväčša vám prinesú pera ako darčeky, nie? A tu máte rodinu, ktorá tvrdí, že 2/3 Slovákov sú hlupáci. Tu máte rodinu, ktorá tvrdí, že Slovensko ťahá dole celú ekonomiku Európskej únie. A rodinu, kde Európska komisia vedie oficiálnu exekúciu 160 000 eur za netransparentné nakladanie s európskymi fondami. Ukážte mi jeden článok, ktorý ste urobili. No neurobili ste. Ani to neurobíte. Nikdy to neurobíte, lebo ste neféroví a nespravodliví. Strašne sa klame v médiách. Viete, kto berie právomoci tomuto úradu? Nikto. Ten úrad má tie isté právomoci, ako mal. My iba pridávame právomoci v oblasti ochrany obetí trestných činov. Ten úrad sa bude také nazývať, dávame do názvu ochranu obetí trestných činov, ale všetko ostatné bude fungovať tak, ako to bolo doteraz. To vedenie tohto úradu bolo nastavené v rokoch 20 až 23. Súhlasíte? No. Ešte skôr. Nie, no ešte raz. To je človek, ktorý je preukázateľne z radov opozície. Ako preukázateľne, ani sa o tom nemusíme tu narozprávať. Ja neviem, kde všade tá pani robila. Myslím, že nadácia otvorenej spoločnosti, ja neviem čo všetko. Takže to nemôže tak fungovať, že oni môžu všetko na svete, môžu si tam dať kohokoľvek, oni môžu zabiť človeka na prechode prechodcov a potom ho robia špeciálnym prokurátorom. Viete, ja si myslím, že ak postupujeme v súlade s právnym poriadkom Slovenskej republiky, a my postupujeme, robí sa rekonštrukcia úradu a či prídu nejaké personálne rozhodnutia, veď o tom nebudem rozhodovať ja, veď o tom bude rozhodovať Národná rada Slovenskej republiky. Takže ak si tá predchádzajúca garnitúra tam dala svojho pešiaka, svojho žoldniera, lebo to je pešiak a žoldnier súčasnej opozície, tak sa pýtame, prečo to máme tolerovať. Ja mám skôr pocit, že o tom málo hovoríme. Úrad, o ktorom sa dnes bavíme, robí špinavú robotu. Robí robotu v prospech ľudí, ktorí v rokoch 20 až 23 páchali závažnú trestnú činnosť. A tento úrad ich teraz chráni. Takže prosím, nečudujte sa, že my chceme právnou, demokratickou cestou odstraňovať prekážky, ktoré by mohli viesť k vyvodzovaniu zodpovednosti voči týmto ľuďom. Vy si už nepamätáte na tie nahrávky, oficiálne nahrávky, čo tí policajti všetko navystrajali, čo porozprávali, zapalíme autom, kanistrom a neviem čo všetko, treba aj deti vystrieľať. Veď tí ľudia páchali mimoriadne vážnu trestnú činnosť.